si istý, že túto scénu poznáš. Vidíš tie brúšáky? Však brúšáky to je najlepšie sval na tele. Poď sa na moje. A čo keby, že také dokážem získať za 30 dní? Poďme to skúsiť. Na to, aby som získal brúšáky, som si vybral tento tréning, čo tento ukázal. Tam je toto. Golden rubbers in these denim pockets. On my waist there's a black glocky. New girl moved on the... Začínam 2. marca, aby som skončil 31. marca. Teda, ak na čo nedokašlem. Uvidíme, aký sixpack budem mať. Čo budem vôbec mať, ak ho nebudem mať, tak proste som to dokašľal. Uvidíme. Druhý týždeň. Cvičil som celý týždeň. Aj minulý týždeň. Tak som to tak cvičil. Hej. Tuto sú fotky. Ako som pokročil. Není to najlepšie, ale dačo tam je. Dačo, není to riadne, hej. Proste ja sa stravujem jak vôl, hej. Žeriem všetko, čo sa dá. Takže som chudý, to ma sere. Ale teraz moc sa opapám. Moc som hladný, každý 5 minút som hladný sa na čo žrať. Tak, uvidím, ako to bude. Takže stred 3. týždňa mal som primačky, neviem, či ma zobrali, zistím to o 2 týždne. Bolo to riadne, vedel som to začať nakresliť. Už ak som išiel talentové skúšky, tak už som na čo musel vedieť. Musel som skipnúť jeden, lebo ma pichali do pleca. Takú riadnu lepku som dostal, chápete to? Takú peknú. Tak peknú som dostal, viete, proste. Musel sa pichať proti rakovine. Tak včera som kvôli tomu necvičil, aby mi neodpadla ruka, alebo dačo, neviem. No. Uvidíme sa v 4. týždni. Teraz je 3. týždeň, nie už 4. Asi 4. týždeň. Strašne ma teraz začalo baviť Stranger Things, som to ešte nikdy nevidel. A teraz som videl asi, že 7 rokov niekoho života za týždeň. To je proste bomba, strašne ma to baví. Keď som bol menší, že som myslel, že ma to vôbec nebude baviť, že to je hovadina. Teraz? Cipana. Ma to tak moc zobralo, že už som na 4. sérii, 5. dieli. Cipana. Za týždeň. Ani týždeň to není už. To je, čo ja viem. Ale bude to týždeň? Neviem. Uvidíme. 4. týždeň dal som sa robiť haircut, aby som zhral viacej jak Tyler Durden. A jak žebrák som zabudol natočiť intro a všetko, takže som musel teraz točiť, takže na prvom klipe ste videli tento haircut, ktorý tam nemal byť. Ja som mal mať dlhšie vlasy. Tu mám normálne aj to video prvé, ktoré som mal urobiť. Tu je perfektne, tu som ho dal. Ale ja som ho tam zabudol dať. Nie, nezabudol som ho tam dať. Ja som iba proste, sa mi nelúbilo, ja som to ešte raz natočil. Len ja som proste hamblivý chlapec, ktorý sa bojí natáčať vo svojej izbičke. Tak som si povedal, že to nejdem natáčať, že to potom natočím všetko. No a teraz sa natáčam jak žebrák. Bomba. Úplne mám iné vlasy, aké som mal mať. Som mal také dlhšie vlasy. Teraz mám krátke, jak tyderko. Hej, tak to je Tyler Durden, si dám do hora a budem jak on. A keď sixpack ešte nemám taký dobrý. To sa mi neľúbi vôbec. Tak. A idem sa pozrieť, ako to mám ten sixpack, ako mám, toto nebude vôbec dobre. A som si dorezal prst, išiel som sa najesť a tam som mal akási smeť, bola na tom jednom zaschnutá, neviem, čo tam bolo, meso alebo dačo. Ja takto nechtíkom, či sa idem vybrať odtiaľ. Nie, som si zarezal do prsta. Normálne, neviem, či si tu uvidíte dade. Nie tam vidno, aj tam možno krvi trošku vidno. Zarezal som si do ňo s tým debilným mesom, alebo čo tam bolo. Cestovina to bola. Zarezal som si do prsta, jak debilko. Proste bomba.
Štip ma to jak debila. A dal som tých 30 dní, chápete to? Jak žebrák. Dneska je 2. apríl, alebo 1. apríl. Musel som ísť do fitka, lebo nie, musel som robiť brúšáky, lebo som si, jak žebrák, jeden deň som zabudol, lebo som bol na privážkach, alebo kde som to bol. To video by som mal mať tam, kde si natočené, lebo som o tom hovoril. Aspoň také video mám natočené, lebo ja, jak žebrák, som si nič natáčal. To je proste bomba. Nahnevaný som sa na seba, aký som lenivý. A už viem, čo idem robiť ďalej, ja neviem, čo idem teraz robiť zase za videa. Ale každých 30 dní som na čo aké video robiť, lebo proste bomba. Lebo chcem a môžem. Tak idem robiť. Hej, dajte mi odber, aby som bol silný muž a úplne sa nepozerám do tej kamery, lebo ja sa radšej pozerám sám na seba. Nie na vás. Teba nechcem vidieť. Tak sa budem pozerať, aký mi dáš odber, hej? A like. Ak chceš komentár, daj mi ho tam. A už sa na teba neviem pozerať. Možno na toho, čo si mi dal odber asi, tak to budem pozerať. A na toho, kto mi nedal odber, sa budem pozerať som na seba, lebo sa mi neľúbi. A čo som to chcel povedať? Som sa povedať, že som zabudol nať v minulom videu link na stravu. Nie na moju stravu, ale ako na ten tam, kde si dávate svoje tréningy. Jak ty debilko to tam nezabudneš dať, tu ho dám, tuto dáte, alebo ho dám dole do popisku, či kde to ja je tam, kde description, alebo čo to tam je. Ha. Ja teraz bulkovať, lebo ma nasralo, nemám dobrý sixpack, idem bulkovať, aby som bol velikánsky, jak neviem čo. Veľký budem. Taký moc. Náberiem kilo svalov, hej, idem do fitka chodiť. Nechám tu doma cvičiť 100 klikov denne, hej. Ma to nebaví. Idem dvíhať železo, hej. Lebo môžem. Teraz hovorím, nebude dobre. Tento týždeň som v príjmačke v Ružomberku, som tam bolo 5:30, žebrák. Juj. A sere má čas, lebo v kúse teraz čas ide až moc rýchlo, hej. Čo je toto už? Pomoc. Ja už nechcem, aby bol takýto rýchly čas. Juj, už je 3:18, hej. Hodiny. Veď takto je vonku, hej. Juj. Kebyže aspoň pekne. Ale vonku je sneh, je vonku, jak žebrák hovorím, lebo som včera išiel strihať. No, som mal takéto krásne videjko, ako som si išiel, klačal k autobusíku, lebo sa chodím barberovi úplne desí medzi polky. Hej, už som prezradil moje budúce videjko. Fitko. Ale budem sa skúsiť byť ako tento ujo, hej. Pozrite sa, ak vysoko skáče, to čo je. To chcem ja tiež tak vysoko skákať, takýto backflip robiť vysoký. Juj, hneď to idem urobiť. Dobre, majte sa, už natáčam 5 minút. To je bomba. Konečne som sa rozprával, lebo sa nemám komu rozprávať takéto divininky, že som pozeral Stranger Things, lebo môj brat má hnevá, hej. On mi hovorí, že Stranger Things je hovadina, hej. Ja som si to tiež myslel, že on to nevidel. Ja som teraz to videl. Ale jak som videl, akože viem, čo sa tam robí, potom pozeral Tadeáša, keď natáčal video o tom, že čo sa bude riať, čo sa deje v sezóne 4, hej. Tak som ho pozerával. Normálne teda bomba, stále ho pozerám, to strašný frajer, hej. Bombíce videá dáva. Akože chcel som modkat. Ale, ja neviem, vyzerá to jak modkat. Modkat? Alebo to vyzerá jak Warrior Cut. Ja to neviem normálne nastylovať, aby som to mal dobre, nemám nič na tie vlasy. Nemám peniaze. Peniaze boli, peniaze budú, ale pre mňa nebudú, lebo nikto mi nechce dať. Tak daj odber, aby som si mohol kúpiť produkty na vlasy. Tu sú výsledky. V edite videa som dal kickflip